Chravo je. Vo vzduchu zaváňa smrť. Už pol roka mi zaváňa smrťou. Počuj, Čudra. Prečo si ty odišiel z tábora? To už nie sú tí cigáni, čo boli. Hej, veru, nie sú. Koňa za zlato vymenia! Aj dýku, aj dušu. Povedz mi, Čudra, kto toho viac vie, hlupák či múdry? Hlupák. Múdry o všetkom pochybuje. Dobré je byť hlupákom, Čudra. Priveľa múdrosti, priveľa žijajú. Čo by si mi poradil, keby sme sa už viac nevideli? Nemiluj peniaze, oklamu. Nemiluj ženy, oklamu. Zo všetkých vín najviac opája voľnosť. Vstávaj ráno na svítaní a pamätaj si, že slnko zapadá vtedy, keď to najmenej čakáš. Žij zobar dlho a nech príde po teba smrť, keď nastane tvoj čas. Thank you.
Čtyři krále. Na zdravie nového 20. storočia. Na vaše zdravie. Ďakujem. Švob. Prosím, pán poručík. Tancujete valčík? Nie, prosím, pán poručík. Položte si pravú ruku na moje ľavé plece. Rozkaz, pán poručík. Propercium? Počúvam vás. Aké bude to 20. storočie? Všetko je to veľmi pomotané, pán poručík. Znamenia z verokrú si veľmi protirečia. O 16 rokov bude koniec sveta. Pozrite. Zbláznil si sa. To si nemohol počkať do zajtra. Nemohol. Tejto noci som rozhodil siete, aby som sa dozvedel, aký bude nový rok. A teraz viem. Bude nádherný. Pozrite. Pán Balint, na tejto strane Karpát také kone nenájdeš. Ani na druhej strane nie. Posvieť. Posvieť. Erárne neveriem. Čo ak nie sú erárne? Povedal som, erárne neveriem. Neber len, milučky moje, nevezmi. Hneď zajtra ich zaženiem na jarmok do Segedu a predáme ich za čisté zlato. Dostajne. Počkajte, ešte sme sa nevyrovnali za minulé. Tak ako bude? Ty sa vždy zobar zavesíš človeku na krv nevhodný čas. Dýchať mi nedáš. Ja vždy obchodujem len čestne, pán Bálin. Čestný obchod. S ukradnutými koňmi, čo? Chcel by som zavinšovať tvojim váženým hosťom i celej tvojej rodine dlhý život. Na vaše zdravie. Je to zlé znamenie vstupovať do nového roku so starými dlhmi. Pôjdeme. Prepáčte. Počkaj tu. Tak čo, pášia sa mu? Nie veľmi. Ostatné si príď na Veľkú noc. Dobre. Nehnevaj sa. Dávam ti besarabské klusáky za málo peňazí. Veľa zdravia.
вечора. Без пошмати, коженько, ми це погава. Tak zlezte. Nestrieľať! Chytiť živých! Živých! Chceme ich živých! Čajové kajde! Cez nich! Hop! Ručkuj sa! Ručkuj sa! Vráť kone! Pusť ich, nech ich čerp vezme! Chytia nás! Všetkých nás pokytajú! A poďte, poďte! Kto sa odváži? Berte si ma! No? Hej, a budeme sa odpáľať na vysokých konároch dubových. Pusti kone, Zobar, pusti kone. Prebijeme sa k Tise. Hajde, Zogady, čajave. Čajave, čajave. Aspoň kone poľudujte. Povedal si vám svoj. Hej, rady, očička moje zarosené. Ručkujte, vydržte! Půjdeme bokom! Á, sukin syn! Vítejí! Kajmarka! Pridaj, koníček, pridaj!
Kto si? Ja sa volám Zobar. Čo to máš? Mesačný prach. Obrať. A ja som mesačnú rozsúpil, ale už dávno. Hora ma chráni, guľka netrafí. Poznám to. Devlavie. On ťa ochráni od zlého a spomôže ti. Devlavie. Spusti si ľavú ruku, únava zíde do zeme. Odkiaľ si, šéri? Zaličejteme. V noci sme prešli Karpaty. Snehu je tam po kolená. A tu na Tise leto páli. Panda Vikha Čel. Všetko sa zahorí. Hej, kde si? Kde si, Sherry? Kde si? Kde má kamarátov? Oj, Rusalinka, prebuď sa, malička. Zobar prišiel, darčeky priniesol. Šunco, tuke pena v uši. Lujku. Povedz mi. Som teraz krásna? Si ako stará smrť. A naša mama bola tiež krásna. Bola taká krásna, že ju ženy vyháňali z dedy. Len čo ju zbadali, tak to hra sa prekrížala. Nebolo krajšie v cigánskom tábore. Teda ja som krásna. Prečo myslíš? Veď všetci vravia, Rusalina, si ako tvoja mať. Nájdem majstra. Namaluje podľa teba matkin portrét. Maličký, celkom maličký. Dobrý deň, otec. Tu ľudia vravia, že vraj si náramne učený. Ruské písmo poznáš, nemecké písmo poznáš, aj poľské, rumunské tiež poznáš. Poznám, otec. Čo je pravda, je pravda. Nuž aj ja iba stvary čítam. Čo myslíš, je to ľahšie? Kdeže by, otec? A z tvojho čítania je oveľa viac osob. Na tvoje tvári vidím stopu smrti. Zotri si ju. Keby sa to dalo, otec. Koľko koní po tebou zabili? Troch. Po druhom som to nechal tak. Aj ty tak sprav. Nemôžem, oče. Nemôžem. Navezme si 10. Ďakujem. Aj tebe, na? Ďakujem, Zobar. Jo, ďakujeme ti, Zobarko. Ďakujeme. Ďakujeme ti, Zobar. Ďakujeme. Thank you.
Juliška, ako to robíš, že nepreležený chlapku? Podle sluchu prelievam. Aj tvojho koňa podľa dupotu kopyt poznám. A tvoje zdravie. Na tvoje zobár. Nehnevajte sa, priatelia moji. Je to z úprimného srdca. A hlboko sa vám klania. Rozhadzuješ peniaze, Sokolík, ale jej oči sú utešené. Aralambi, nože sa odvrať, priateľko. A postav sa k stene. Zahraj nám na dobrú noc, lebo Juliške padá na očka sen. Si ty ale nehanebník, Lujko. Prezradím ti, Juliška, ak nevieš, že čo je sladké, je aj nehanebné. Som ako tvoja tráva, Zobar. A ty prídeš len raz za rok, pokosíš ju a odídeš. Čo je s tebou? Celý horíš. Bari, nie si chorý. Ne. Prinesiem čerstvej vody. Kúp si koutíky, krásavica. Veľa pýtaš, gazda. Čo že ich ukáš? Kúpte si pekné kvecinku, ale šatky. Pán Cigán, kúpte si ich, neobanujete. Ľubo zvučný zvuk. Počúvajte, krásny zvuk, krásny. Čerstvé seno, voňavé predá. Tak čo, vynadívala si sa? Švajčiarske.
Švajčiarské počítače. Nekúpite pre svojho gavaliera. Švajčiarské odivo. Švajčiarské praclíky, čerstvé praclíky. Tovar sa chválí sám. Kúpte si praclíky. No tak, dievčičky, kúpte si, dievčičky. Ale tancovačka si darila. Nie, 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 je to pravda. Prihod niečo. Svojemu bratu má pravdu. No, dohodneme sa. Je to i krásne. A mňa môžete. Aj, šukar, aj, to je krása. Ej, všetko si ja viem vratku robiť, ale to je pekná kobila. To je, pozri, pozri sa jej na zuby. Vraní kôň, vraní, na samom ovce chovaný. Pozri sa na toho koňa, akú má pán. A za čo predáš? Na zuby pozeraj, na zuby. Vraného, vraného koňa predáš. A čo hovali, chcem ukradnúť svoje deti? A koľko chceš, dohodneme sa. Kedy vyrovnáš to? U mňa sa ti nestratí. Pozrite, čo všetko predávajú. Ukáž briliantová, ukáž krásavica, vyveštím ti z ruky. Dobrý koni, pekný. Arabský klusák. Hej, vidím. A pamätáš? V Lani v Miškolci som kúpil od teba koňa. Odo mňa? Hej, prv, stoj. Kancelárske matrame to mrcinu farbíš. Svoloč, na! A ty... Eh? Poď! Rando! Pes! Celý rok som ťa hľadal. Ty svoloč, na! No, poď. Na! Ty, poď, poď. Hováš! Zabíj. Čo? Romovia, prečo chcete zabiť jeden druhého? Aj tak nás je málo na svete. Len pokoj, občania, pokoj, pokoj. Do Lukožuchy ti vravím. Nemôže, bude mi zima. Ochráňte naše mesto od tejto sperby. Vážení, zachráňte nás. Pomôžte nám, pán žandár, my ho zaraz. Není, aké násilie, prosím. Všetko musí sa zazadiť. Aj on jeden človek. Skoro si odo mňa kúpil hodinky. Tu si mi moja stratená nápi, pi, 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 pi. Ja by som osobne stiahol z neho gate a zdral by som ho. Nemám pravdu, drahá. Pravda, že máš, miláček. Nebude mi ľúto ani strieborného toliara, pán žandár, pustite ho. Neprehovárajte ma. Rozíďte sa. Tomu by tiež veru nezaškodilo zopár. Všetci sú na jedno kopito, hovorí. Kto ma to chce palicami pohladkať? Vy? Vaše vysokoblahorodie, slípky sa kradnúť nesmú. Usi sa kradnúť ťažko, ani patríky sa kradnúť nesmú. Ako máme žiť na tom šírom svete? Zmizni rýchlo, nech tu po tebe ani smrad nezostane. No tak, nezostane. Vďaka ti, vďaka, do samej smrti ti to nezabudne. Odkiaľ si? My sme z Haliče, prvý deň sme tu. Ďakujem ti, pekne, rodný brat. Nekradni viac slípky a husy. A čo mám kradnúť? Dievky a kone kradni. A keď to nedokážeš vyúcať remeslu, hambu na náš rod váľaš. Nemám ja papuľu na poctivé veci. Ako sa voláš? Buča. A kto je váš bulibaša? Starý Núr. Nemčo Núr? Nechce umrieť. Počuj, a ktože si ty, Baro? Zobar. Nezabudneš? Lujku? Zobar. Buď živý, pokiaľ zem nevychladne. Sokolík ty môj jasný. Naozaj to sám, zobar predo mnou stojí. Odkiaľ že ty? Odkiaľ ideš? Počuj, Bano, prídi nás navštíviť. Dušu si potešíš. Túto nedaleko na brehu Tisy sme sa utáborili. A cigánov máme urastených. Zapáčia sa ti. Eba, ja som ti taký nepodarený. To ti vravím úprimne. Celej duše. Zo srdca.
Počuj, Baro, a dívky ti máme jako svete obrázky. Andale, dan truco zdane, ma piraní šukanane, ljudi pavaj pečinava, hop, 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 je paš tuke, je paš manke, hop, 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 da, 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 hop, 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 je paš tuke, je paš manke, hop, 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 a drover dan truco zdane, ma piraní šukanane, ljudi je paš tuke, je paš manke, hop, hop, hop. Daj, da, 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 hop, hop, hop. Je paš tuke, je paš manke, hop, hop, hop. Ando veri tam ne, ma piranji šukanane, ljudi pava i prečinava, hop, hop, hop. Je paš tuke, je paš manke, hop, hop, hop. Daj, da, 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 hop, hop, hop. Je paš tuke, je paš manke, hop, hop, hop. Ando verdan, drugo zname, ma piranji šukanane, ljudi pava i prečinava, hop, hop, hop. Je paš tuke, je paš manke, hop, hop, hop. Daj, da, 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 hop, hop, hop. Je paš tuke, je paš manke, hop, hop, hop. Hej, uhnite se s ty čertovo plemeno. Štukele. Obráte sa. Hio! Hio! Teda taká ste vy. Dobrý deň, slečny. Máte múdru tvár, Bárin. Ale váš kočiš je hlupák. Odpusť kočišovi, odpusť mne. Tu máš moju ruku. Ak chceš, zahádaj mi. Ak chceš, poviem ti tvoje meno. Povedz. Oj, veľkomožný, všetko vidím. Antal je tvoje meno. Žiť budeš dlho, Bári, ale nehnevaj sa na mňa. Tvoj život bude trpký, pretože oheň vášne trízni telo a sám si Bárin meký ako vosk. A dobrého, dobrého mi nepovieš nič? Povedz kočišovi, nech mi dá bič, ja ťa poveziem. No. Veď som povedala, Bárin, si meký ako vosk. Apolodor, daj jej bič a počkaj ma v hostinci. Ako prikážete. Tak teda, slečný, prosím. Či ale, nasadám! Na pás. Fodíš na svete, ti neodopriem. Slúžiť pánovi veľkonočnému? Nie, nie. A ja to poznám. Ale choď, dievčatá! Spívajte veselšie! Spívajte! Thank you.
vítajte, blahorodie. Prada mi dostali najnovšie modely z Paríža. Posledný výkrik módy. Nech sa páči, pozrieť vaše blahorodie. Nech sa páči ďalej vaše blahorodie. Keď ťa vidíme, Zobar, večnosť i chvíľa je ako sviatok. Tvoje oči sú studne svetlonosné. Zmocnil náš tábor, zmocnil. Vrátil sa Čudra, vrátil sa Danilo, starý vojak. Jazvy na jeho tele svedčia, že sa bil udatne. Aj dcéru so sebou doviedol Radu. A nebo nad našim táborom sa rozjasnil. Povedz, že nám Zobar slová duše svojej. Ty odídeš, ale slová tvoje s nami zostanú. Ilesa Mangaf. Thank you.
Nechaj, Marulku, nechaj. Zaubí tě ona, nikto ti nespomůže v nešťastí. Páni, já ti nespomůžem. Nechaj, nechaj, barona tě striká. Měla si 4 vrkvočeky. Nie. Liečila si ma mesačným prachom. Já jsem z Kremeňa rada, jako táto hora. Dobré. Čo dobré? Hovoríš dobré, ale klameš zle. Máš ty ale mrchavého koňa. Privediem si bielú kobylku, divokú, neosedlanú ako ty. Oj, zahubím tě, braček. Oj, zahubím. Jo! Kobylu si beriem já. Ostatné jsou vaše. Ztratený si, páru. Zapriahla si tě. To chomúta. Ach, vy moje nevestičky. Ideme. Bude s našimi dětmi. Kde je Zobar? Kde je Zobar? Aj tak ho dola píme, obesíme. To se stane zajtra. Ale dnes může ktokoliv z vás na ňom zarobiť. Počujete, cigáni? 100 zlatých za živého
a 50 za mrtvého. Nedotýkajte se jeho veličenstva, císára Františka II. Pán Švářmajster, prosím, nedotýkajte se. Jezovar! No tak čo, ani ty nevíš, Jezovar? Ostrěla ve všetky vaše medvedě a koně. Kde je Lujku Zobar? Rozumíte, cigáni, 100 zlatých za živého, 50 za mrtvého. Nechajte kolesa. Podaj mi se schoru, já do svými kolesami. Nepočula si, nechajte kolesa. Co ti som nechala? No počkajte, či jednu hodinu, no. A utíš si skriabeš, ty mačka cigánska. Týkajte sa císára Františka Josefa II. Pán generál, co mám služba? Zmizni. Čo mu se směješ, hlupaňa, čo? Já nejsem hlupaňa. Vy jste hlupáci, keď krůlici hľadáte. Práce stane to. Čo? Já jsem Rosalina. Ještě si na mě spomíneš. Rosalina, kde je tvoj brat? A já budem, pán žandár, kradnout koně. Pochytáme vás a obesíme. Nikdy. Ako to, že nikdy? My s bratom jsme mesačnú rozsutili. Gulka nás netrafí, zem nás nezradí. Hora schová, noc zachrání. Pán strážmajster, našli jsme Napoleona. Pán strážmajster, našli jsme Napoleona. Nestrieľajte, nevidíte nám koně. Nestrieľajte, pán sežant. Prosím vás, nestrieľajte, nestrieľajte. Já vám vydám syna. Já vám vydám Lujku Zobara. Ta pena hnasík. Na čo jsme se hnali? Přišli jsme neskoro, práve. Sú preč. Chmulovia, no, dobré, dolče! To jsou blázni, či čo? Nie, brat, to jsou herci. Já jsem to věděl. Odišli před dvoma dňami. Vraj se pobrali k priesmiku. Zdá se, že se chcou dostat do Haliče. Dobré. Nadarmo ideš. Pôjdeme k Balintovi. Peniaze, čo má zaplatiť za besarabské konie, sú vaše. Čože to má byť, brat Zobar? Všetko rozdávaš ako na kare. Rozdielte si to na poli s Bubulom. O, vyžmýkam ja z neho peniažky. Do posledného kroša. Zobar. Ja nič nepotrebujem. Pôjdem s tebou do Haliče. Môžem. Nie, brat Bubula, nie. Choď, prosím tě, do mojho tábora. A daj to, sestra. Chraň to, brat Bubula. A tak vezmi, vezmi. No, vypíme si na rozlúčku. Čo se ti robí, brat? Chystáš se umrieť, či čo? A vez bachtalom. S Bohom. Namiluješ sa a vrátiš sa. Ivaj. Choďte už, choďte. Synak, odpusť.
Vysteluj, Kuzobar. Hej. Zatýkam vás. Ruky za hlavu. Vstaňte. Treba vladiť, mladý. Počuj, Bučo. Dávaj pozor na kobylku. Vrátim sa. Dobre. Podaj šaty, slečne, hlboko sa pokloň. Ako rozkážete. To je pre vás, slečna, príjmite. Tak staň, milučky, veďže sa už netráp. To vstaň, vstaň. Daj mi svoju dceru, Danielu, alebo mi ju predaj, dám ti za ňu, čo len chceš. Varím to, len vy, páni, všetko predávate. Od svíň až po vlastné svedomie. Žobrota. To prečo sa ty vysoko blahorodie zo žobračov za? Prepáč mi, prepáč, vojak, nechcel som ťa uraziť. Ani teba, ani ju. Zvyk je železná košeľa, Varín. Ja som prišiel s prosbou k tebe, cigánovi, a ty? Kde je tvoja šľachetnosť, vojak? Nemám ja nejakej šľachetnosti, vaša milosť. Ničoho nemám. Leniu, dceru, radu. To je všetko. Á, Barin, Barin. Urob duši moje potešenie. A čo si želáš? A urobíš? Urobím. Slovo? Slovo. Nech si, Buča, oblečie tie šaty. Hej, Buča, hýbaj, obliekaj šaty. Hej, čilaka, čajali, aký som. Prepáčte, Barin. Prídi ku mne na statok, zajtra. Príďte všetci, porozprávame sa. Tu vojak bude súhlasiť. Ja sa volám Siládi, Antal Siládi. Buča odnes peniaze Barinovi. Rýchlo! Prečo? Ideš alebo nie? Hej, prepáčte mi, že som taký smelý, bo vy ste dobrý a šlachetný človek. Kukajú vám. Hej, Buča, rozumíš ako to? Neskaraj sa o mňa, co? Budem sa starať, budem sa starať. Nechoďte sem viac a nezačínajte si sami. Áno, budem. Vy a tut godi, nožami sa rozprávajú, vy to sám vidíte. Syn môj, Všemohúci nám prikázal starať sa o duše tých, čo sú na zemi. Ale tu na zemi sa neuzdraví duša hriešna. Ty, syn môj, jedol si chlieb bezprávia a pil si víno pokušenia. Vieš ty, otec, aké je sladké víno pokušenia? Kto si? Diabol alebo chudobný duchom? Som Zovar. Najlepší zlodej koní na svete, vaša dôstojnosť. A viac mi... Nemáte už čo povedať? Domov ma to ťahá. Rozlúčiť sa so všetkými. Pohľadkať kone, poplúť ich, aby ich neuriekli. Hld z vína pokušenia nezaškodilo by. Zachráň jeho dušu, hospodine najmilostivejší. Aj telo môže. Vaša dôstojnosť, proste milostivého Boha o moju záchranu. Ja vám najlepšieho kone na svete privediem. Otvoriť? Otváraj.
A dobrého zdravia, mlinár. Po peniažky si idem, veľkomožný, po peniažky. Hádam si, len nezabudol na ne. Po aké peniaze? Čo mi patria, pán veľkomožný? Je tu taký starý dlžík, brat Báli, nepamätáš sa? Nie som ja tebe brat, zapamätaj si to. Veď, že sa na mňa nepajec. Zobar odišiel a rozkázal, aby si dlho dovzdal mne. Nič som o teba nevzal, nebudem ti ani platiť. Si akýsi nevlúdny, brat mlinár. A čo keby si ma do domu pozval, vínkom ponúkol, ha? Nemám ja kedy s tebou popíjať. Poviem ti, brat mlinár, ak nedáš peniaze, kone si odvediem. Za ty sa ich predám. Rumunom, huculom a možno sa ani svojich nedopočítaš. Taký som ti ja človek. Keď tak myslíš, ber si ich. Aj, veru si sa prepočítal, veľkomožný, aj. Tu sú mi moje milé, raz, dva, tri, štyri, päť, šesť nevestičky, moje milučke, to je už výpava. Teraz sa už aj oženiť môžem. Tu ste krásne, moje, ideme domov, tak hýbte sa, no, poďte. Čo to vy, suky, neti, no? Zapriaj. V noci ho hodíš do tisy. Máš radosť, že som prišiel? Dobrý deň, cigáň. Dobrému hosťovi vždy patrí úcta. Bárin, preukážte nám čest. Vypočujte ma. Dobrí ľudia, prichádzam k vám ako k sebe rovným. Pred Bohom a vami svedomie mám čisté. Dajte mi to dievča za ženu. O všetko sa rozdelím s vami. O všetko. Bohatý som neúrekom, Danilo. Hej, vy starci, prečo mlčíte? Nuž, dcéra, ty musíš dať odpoveď. Vrav. Vítajte u nás, Bárin. Veďže sám uváš, Bárin. Tvoje hniezdo je pre holubičky a vrany. A čímže sa stane holubica v krkavčom hniezde? Dlho som premýšľal, kým som sem prišiel po tretí raz. A nemal si už chodiť, Bárin. Buď šťastný a žij v pokoji a dlho. Kam sa poberáš? Na kraj sveta, Bárin. A na čo? Len zajsť a vrátiť sa. Čo ste vy vlastne za ľudia? Čo vám chýba? Ale nič, Bárin.
Nič, len tá cestička. Na cestu. Nehnevaj sa, Bárin. Čas to zahojí. Preklínam ťa na veky. Aj krv tvoju. Tvoje dni nech sú prekliaté všetky. Prekliaté. Odpust, pane, jeho hriešnej duši. Ach, bubeníci, bubeníci, keby tak boli, v zlatých kamizlách. Videl som popravu v Magdeburgu. Ach, to vám bolo predstavenie ako za starých čias. Podobalo sa to korunováci. U nás je všetko primitívne a triviálne. Provincia, páni, tu len tak obesiť človeka, ani to nevedia. Udania píšu so samými pravopisnými chybami. A miestne krásavice si natierajú vlasy husacou masťou. Pán mešťanosta, máme čítať rozsudok. Komu a na čo? To nie je Koperník, čo chceme popraviť, ale zlodej koní. Pustite ma! Pán mešťanosta! Pán mešťanosta, dajte mu milosť, pán mešťanosta. Odviesť. Prosím vás, nie. Dajte mu milosť. Eskorta, pochodom, chod. Raz, dva. Ľavo, bok. Staď. Prestaň kýchať, svoloč. I hneď prestanem, pán mešťanosta, i hneď ako rozkážete. Predajné kurvy. Pán mešťanosta, to ja kvôli vám, aby vás nerozšiloval svojím kýchaním. Rozkážte, aby ma pustili. Všetko to končím ja sám. Sám! Dobre. Odstúpte! Čakám na vaše rozkazy. Poponáhľajte sa s tým. Rozkaz? No tak, holúbok, poďme. Mydlo. Chceš? S mydlom je to ľahšie. Pre seba si ho šanuj. Pán mešťanosta. A toto čo má byť? Neviem, pán mešťanosta. A kto ho sem pustil? Nevedno. Vyhnať. Rozkaz. Odveďte tú mrcinu. Hej! Sobár! Za mnou! Sobár! Strieľajte! Strieľajte! Hubuda! Hubuda! Hospodine, ochraňuj moju hriešnú dušu.
Mera, dali mera. Aj, či žána vysoho staré. Бара, бригада. Ай, лане, воя. Ата. Я ішо атера мере. La mamá que ya ve. Cay, biri, te terai. Pecai, pa, ni. Jaj, magmo, mamo, magmo, lebo te šavenge. Kaj, birim te teraj. Pekaj parniju. Aj, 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 aj. Zobar. Sekni, čudra. Pozri. Priviedol som ti bielu kobylku. Pozri sa, Zobar, stále vychádza to isté. Boli sme štyria. Celú zem by sme boli týmito rukami prevrátili. Dvoch zabili. Talimon, ako by sa bol prepadol pod zem. Teraz je rad na mne. Tak. Sem sa pozri. Všade ti stojím v ceste. Tu je cesta? Tu si ty krížový. A tu krížom cez tvoju cestu? Já. No, parádna fajka. Polský pán mi udaroval. Hovoril, že som zlatá.
Všetci ste zlatí. Za kúsok zlata jeden druhému hrdlo podržíte. A dvaja z vášho tábora prešli do nášho. Dvaja naši podliaci sa pridali k vašim podliakom. Oh. A čo, ak som naozaj celá zlatá? Ako sa ty len máš rada. Ako ho má mať rada, Zobar? Kto ma bude milovať tak, aby som zazvonila ako ocelová podkovička? Hej, počuj, nefajči. A prečo? Sú tu svätí. A pred svätými sa to nemá. A prečo sú svätí? Dlho trpeli. Ešte zažíva, rozumieš? Ja tiež veľmi trpím. Keby si vedel, ako. Teda aj ja som svätá. Zobar, rozlož vatru, budeme sa sušiť. Nedívaj sa na mňa tak, Zobar, nepozeraj. Hlava sa mi zakrúti. Teba milujem. A ešte ľúbim voľnosť, Ľujku. A voľnosť milujem viac ako teba. Ale ty nemôžeš žiť bezo mňa, Ľujku. Tak ako ja nemôžem žiť bez teba. Budeš ty mojím dušou i telom. Tvoje slová sú ako siete rada. Rozprestieraš ich predo mnou. A všade, kde stúpim, zamotávam sa do nich a padám. A keď sa vytrhnem, čo bude potom rada? A? Veď nie si slepý, Zobar.
Celá zem je sieťami omotaná. Každý rozprstiera siete. Niekto šikovne a čestne a niekto hrubo a podlo. Ale nikto sa svojmu osudu nevyhne. Ach, čakajú ťa moje bosky a láskania, Zobar. Oj, toho ťa budem boskávať, môj milý. Zabudneš aj na step. A dupot kopíť nebude viac tvoji mušia, milý. Zajtra mi prejavíš úctu ako staršiemu. Pokloníš sa mi po zem pred celým táborom. A poboskáš moju pravú ruku. A vtedy sa stanem tvojou ženou. Potom príde naša noc. Prídem k tebe. Celá náha ako v deň narodenia. A my znova sa narodíme, Lujku. Poď ku mne bližšie. Celý vota lásky tvoje nech padne na myseľ tvoju, na srdce tvoje, na ruky, čo ma láskajú. Vy. Neboj sa, Maty Lujku. Neboj sa. Veď ja som bola krajší ako tvoja rada. Dula Čeraklo. Kde je rada? Odišla tvoja rada. Odišla ti, drahučký môj, odišla. Len čo slnko vyšlo, vybrali sa na ďalekú cestu. A ty? Prečo si tu? Čakám na prvý srieň. Nazbieram zelinky a potom pôjdem tá za nimi. Zelinky sa pred smrťou, milý môj, jedom naplňajú. Kadiaľ sa vybrali? K priesmiku sa ponáhľajú, zostanú na Bukovine, tam rozložia tábor. Márnosti. Samé márnosti, veru. Aj tie trápenia tvoje sú tiež márne. Zeliniek ti zvarím. Vypiješ a mocnejší budeš. Zabudneš na svoju radu. Zabudneš more. Ech, Zobar. Do záhuby sa veru ženieš. Čo ti mám dať? Nič. Oddychnem si a pôjdem ďalej. No dobre, posed si. Dneska si každý príde len posedieť. Prekliatý piatok. Čo smútiš, more?
Choď sa umyť. Čamaj. Aj ma sa redir. Matedy. Tak preber sa, more. Hej, krčmár. Dále štyri krpky vína a priviaž ich k sedlu. Všetko urobiť zobar. Dnes sa budeme veseliť. Píte, Romovia. Yeah.
Zaveď ma k nej. Budeš mi starejším. Zabudol si. 3 zámky som ti nakázal nosiť so sebou. Jeden na ústa, druhý na srdce a tretím zamykaj svoje myšlienky. Vylomil som zámky. Zaveď ma k nej. Hepal. Hepal. Ty zobar si si nejako zvykol krotiť kone. Lenže ti prichádzali pod ruku samé poslušné. Veru. Je to tak. Počúvaj, Danilo. Bujnému koňovi pevnú úzdu. Daj mi dceru za ženu. Vezmi si ju, zobar, ak môžeš. Čo komu súdené, toho nikdy neminie. Lebo nie takého koňa, na ktorom by si mohol odsválať sám pred sebou. Beriem si ťa za ženu, Rada. Na svoju česť. Pred tvojim otcom. Pred našimi sestrami a bratmi. Juj, ale ju osedlal. Nasadil jej úzdu. Hej, ten je šikovný. Aký hlupák. Ešte nevieš, kto ju komu nasadil. Počúvaj, Rada. Mojej vôli sa neprieč. A pamätaj si. Voľný som ja človek. A vždy budem žiť tak, ako ja chcem. Románe, pozrite sa, aký on je baro. Ej, zobar. Podaj mi ty ruku. No, na čo toto všetko bolo? No, na čo? Mestačí rozsúpil. Zemne sa veru nevšetrím, zobar. Hej, odvykol si od hriešnej zeme. No prečo to ty, dievča, všetko robíš? No, na čo to ty robíš? Veď je to môj najlepší priateľ. Ale zmizni ty. Prosím vás, pomôžte mi. Nazdrel som ja dnešnej noci, bratia Romovia, do srdca svojho. A pochopil som, že v ňom nemá miesto starý voľný život. Žije v ňom Rada. To je všetko. A rozhodol som sa, bratia Romovia, pokloniť sa jej k nohám. Tak mi kázala, aby všetci videli, ako jej krása pokorila Zobara, ktorý sa zahrával s dievčatami ako sokol s kačkami. Zobar, Zobar. Neodchádzaj, čudra. Pozri sa, ako sa bude Zobar vašej rade pozem klaňať. Tvoja reč je dlhá, Zobar. No a čo? Neponáhľaj sa. Už je to raz tak, bratia. Ruku. Ruku. Nie, Zobar. Pokloň sa mi po zemi. A poboskaj mi pravú ruku, ako si sľúbil. Ruku. Nie. Zobar! Ja... Mama. Danilo! Danilo!